Ahoj, som Jana Konečná, realitná maklérka spoločnosti Halo Reality a chcem ti predstaviť túto zaujímavú investičnú nehnuteľnosť. Nachádzame sa v priestoroch bývalej krčmy s kuchynkou, ktorá je chodbičkou spojená s plnohodnotným trojizbovým bytom. Je to ideálne riešenie pre vlastné podnikanie spojené s bývaním. Dom má veľký potenciál. Po prerobení si ho podľa svojich zámerov vznikne objekt, ktorý vám vráti investíciu. Možnosť prevádzkovať či prenajímať ako pohostinstvo, trojizbový byt, prípadne na administratívne alebo skladové účely. Rozloha pozemku je 390 m². Podlahová plocha trojizbového bytu je 73 m² a bývalého pohostinstva 92 m². Aj byt má svoj samostatný vstup, takisto ako bývalé pohostinstvo a podsklepenie. K tejto nehnuteľnosti je možnosť dokúpiť aj malý domček, ktorý je hneď obyvateľný a leží na pozemku o rozlohe skoro 300 m². Ak ťa táto nehnuteľnosť zaujala, neváhaj ma kontaktovať a dohodíme si osobnú obhliadku. Teším sa na stretnutie.